Priatelia, dovolenka nie je iba o kúpaní, ale aj o spoznávaní danej krajiny. Tak žite, ako hovorím. Takže ak ste tu niektorí boli, tak mi napíšte, je tu strašne krásne. No a teraz ideme dať niečo na jedenie a potom sa ideme okúpať a potom ideme tou loďou ďalej. Ale je tu krásne. Neviem, či to poviem správne, ale je to Malovský kaňón alebo také niečo. Máš tu nádherné tie hory, samé reštaurácie. Takže sme si kúpili bagetky na rýchlo, lebo sme veľmi hladní, tak ideme pozrieť jednu pláž. Ty kokos. Pozrite tú krásu. Priatelia, krása. Krása. Pozerajte týchto malých satanášov. Priatelia moji, toto len na Malovke takéto uvidíte. A mi nehovorte, že nie. To je bomba. A teraz ideme tam. Ty vole. Si pamätám, že skoro ako pyramída v Egypte. Taký tunel tu je tiež. Počkajte si na ďalšiu časť, kým vyniem z tohto tunela, lebo tu je 1 500 000 ľudí.